Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Hecni sa. Pred nami je ďalšia hecovačka. Áno, toto som ja, oholený. Toto sú stylistky Danka a Klára. Náš dvorný kameramán hecovačiek Marek. A čaká nás fakt veľká výzva. Teda týchto ľudí. Náš štáb sa hecne a musí zo mňa vyrobiť Eltona Johna. Potom pôjdeme do ulic a uvidíme, že či nám to aj niekto uverí. Ideme sa hecnúť a mimochodom hecuje sa s nami aj Tomáš Holec, ale ten už je teraz v uliciach a pripravuje transport z letiska Eltona Johna. Takže hecni sa! To je najjednoduchšie. Dobre. Zatiaľ plníte výzvu. Musí zvon, toto pravda. A to sa mi pekne spotí, asi brucho pod tým ústavom. Teraz si tam musíš dať tú košelu donútra. Aby ti náhodou neustávala tá parochňa, aby si to nemal, tak to len takto potiahneš, dobre? Vychádzam z tých črt, čiže asi tak akože namalujem tú tvár, porovnám si to s tou tvárou tej hviezdy a hľadám si k tomu potom postaring. Keby si nepovedal nejaké slovo, tak... Sir, ako sa darí? Nepovedal ani slovo, on sa nepozdravil, ak prišiel do toho obchodu. On má manažera, ktorý to všetko rieši. Tu jednu nohu tak ťahá za sebou, celý je taký zhrbený a robí veľmi také pomalé pohyby. Je ťažké to natrénovať, ale treba, dávaj si pozor na tie nohy. Takže, tak pomaličky, ale nielen, že ich šúchaš. Keby si bol smedný, povieš, podám ti vodu. Som smedný. Naložili sme Eltona Johna na letisku a zatiaľ to bolo celkom zaujímavé, lebo si nás všimli aj policajti, aj jedna pani, ktorá síce asi netušila, že koho nakrúca, ale vyťahla telefón a robila si z toho záznam. Takže prvý krok si myslím, že máme celkom úspešne za sebou. Tak to vyzeráme. Uvidíme, čo to spraví, či ste nejakí novinári všimnú. No teraz ideme na stretnutie do Štefánky.
Poriadne som si dnešnú hecovačku užíval, takisto si ju užil aj celý tým Rádia Anténa Rock, poda ktorí ľudia nám na to aj skočili, takže ja som Sifón aka Elton John, pozdravujem, hecni sa! Všetky videá z Hecni sa si môžeš pozrieť na našom webe antenarock.sk a nezabudni, Rádio Anténa Rock hrá iba rock. Streamuj na antenarock.sk. Rádio Anténa Rock.